Ďakujem, že i nás, Pane, voláš, by sme Teba nasledovali. Daj prosíme, aby všetky naše motívy boli čisté a úprimné. Odhalil nás, čo je zlé, prosíme. Amen. Drahí bratia a sestry, z úcty voči Božiemu slovu, prosím, postaňte a počujte slova z Písma svätého, na ktorými sa chceme dnes zamyslieť, keď hovoríme o živote v Kristovi, a budem čítať z knihy proroka Ezechiela z kapitoly 45. od verša 10. po 12. Majte spravodlivú váhu, spravodlivú éfu a spravodlivý bat. Éfa a bat majú mať jednotnú mieru. Bat tvorí 10 choméru a éfa 10 choméru. Miera sa má určiť podľa choméru. Šekel má 20 ger. 5 šekelov má byť 5 šekelov a 10 šekelov má byť 10 šekelov. 50 šekelov má byť vašou mínou. Amen, toľko slov z Písma svätého. Bratia a sestry, určite niektorým z vás teraz prebehol myslou, ten farár sa musel pomieniť a prečítal nesprávny text. Čo nám tieto slova majú povedať? Veď predsa dnes používame iné miery na určenie objemu. Používame litre. Nie éfu, nie bat, alebo chomér. A takisto používame iné miery na určenie hmotnosti. Kilogram, tonu. A nie šekel a mínu. Priznám sa vám, že v tomto čase osobne čítam knihu proroka Ezechiela a tento týždeň som čítal práve tieto slova. A keď som počas úplného týždňa premýšľal nad tým, čo dnes prinesiem ako kázeň Božieho slova, a čítal som texty, ktoré nám dnes odzneli, ako si sa mi to všetko spojilo a zapadlo dokopy. Slová, ktoré sme dnes počuli, bratia a sestry, boli adresované pôvodne kniežatám Izraela. Prečítam predchádzajúci verš. Takto vraví Hospodin Pán, už dosť, kniežatá Izraela. Odstráňte násilie a útlak a uskutočňujte právo a spravodlivosť. Prestaňte vyháňať môj ľud z vlastníctva, znie výrok Hospodina Pána. Ak skúmame dejiny, tak zistíme, že Ezechiel pôsobil uprostred Izraela v čase babylonského zajatia. A vidíme, že dokonca aj v tej dobe, keď celý národ bol premiestnený alebo presídlený ďaleko za Babylon, aj tam kniežatá Izraela sa neštítili vykonávať násilie a krividiť svojim bratom. Tým, ktorí nemali také postavenie ako oni sami, ako tie kniežatá. A musíme povedať, že toto sa deje aj v dnešnej dobe. Dokonca aj pri nešťastiach a tragédiách sa nájdú takí, ktorí nemajú milosrdenstva, napríklad idú a rabujú a chcú obohatiť samých seba a v podstate ryžujú na nešťastí druhých. A často to bývajú aj v úvodzovkách kniežatá, tí, ktorí sedia niekde možno ako úradníci, tí, ktorým stále niečo zostáva a ktorí rozhodne nepatria medzi skupinu tých, ktorí sú biední. Aj v tej dobe, bratia a sestry, našli sa takí, ktorí vykorisťovali zajatí svojich bratov, ktorí krividili, ktorí namiesto toho, aby pomáhali, ešte viac ich utláčali a strpčovali im život. Aj v dnešnej dobe by sme mohli hovoriť o podobných prípadoch. Mňa z toho, bratia a sestry, čo Pán Boh vyjavil Ezechielovi, najviac oslovili slova v tom 12. verši. 5 šekelov má byť 5 šekelov. A 10 šekelov má byť 10 šekelov. Možno niekto na to zareaguje, na čo toto všetko je napísané, čo je na tom zvláštne. Ale problém bol ten, že takto sa, bratia a sestry, v Izraeli nedial. Keď mal niekto niečo predávať, tak si upravil tie svoje závažia, tak si ich upravil, aby predal menej a okradol toho kupujúceho.
A možno zase, keď niečo kupoval, tak si pre istotu doniesol svoje váhy, ktoré mal tiež pre prípad upravené zase naopak, aby odvážili viac ako treba a zase, aby trošička si prilepšil a okrádol toho, od koho kupoval. Túto kázeň som nazval Nekonaj, vypočítaj. Okrem slova z proroka Ezechiela ma k tomu viedli aj slova, ktoré sme už dnes počuli z 5. knihy Mojžišovej z 15. kapitoly. Dbaj, aby v tvojom srdci nevznikla podlá myšlienka, aby si nepomyslel, že sa blíži 7. rok, rok odpustenia dlžôb. Aby si nehľadel bez milosrdenstva na svojho chudobného brata a nedal by si mu nič. Ten by volal proti tebe Hospodinovi a na tebe by ostal hriech. Treba to vysvetliť, v Tóre, v Božom zákone, je Boží príkaz Izraelu, aby každých 7 rokov sa odpúšťali dlžoby bratom. To sa netýkalo cudzincov, pohanov, ale to sa týkalo bratov v rámci Izraela. Všetky dlžoby po 7 rokoch mali byť anulované. Ale aká bola prax? Áno, boli anulované, ale mnohí, ktorí poznali tento príkaz a nechceli proti nemu konať, zachovali sa vypočítavo. Blížil sa 7 rok a tvárili sa, ja nemám čím chudobným pomôcť, aj mne by bolo treba požičať. Ani my predsa nemáme, naša rodina, aj my sme biední. Nech im požičia niekto iný. Prečo by som ja mal škodovať, lebo sa blíži 7 rok? Čo na túto prax odpovedal Boh? Ako sme to čítali, ten chudobný by volal proti tebe Hospodinovi a na tebe, hovorí Boh, by ostal hriech. Inými slovami, nemyslí si, že si čistý. Nemyslí si, že ostaneš bez viny. Tvoje vypočítavé konanie, alebo tvoje nekonanie, ktoré je tiež vypočítavé, nie je skryté pred Božím zrakom. My, bratia a sestry, nemáme takýto príkaz o odpúšťaní dlžôb každých 7 rokov, ale položme si ruku na srdce, koľkokrát sme aj my premýšľali podobne a konali tiež vypočítavo. Aby som nemusel niečo urobiť. Napríklad, aby som nestretol toho a toho človeka, lebo čo keď si odo mňa bude pýtať, už mám s ním takú skúsenosť. Alebo aby som nestretol toho, lebo zase mi bude žalovať a zase ma okradne o môj drahocenný čas. Alebo aby som nemusel zaplatiť taký alebo onaký poplatok, radšej sa tomu nejako vyhnem. Urobím si to po svojom, ja to svojím spôsobom obídem. Veď som neprestúpil žiadny zákon a nikto mi to nemôže vyčítať. A čo hovorí Boh na takéto konanie? Boh hovorí, ja to vidím. Ja vidím všetky vaše motívy, ja vidím do vašich srdc. V dnešnej epištole sme počuli slova, ako je ten svätý, ktorý vás povolal, aj vy buďte svätí v celom svojom počínaní. Veď je napísané, buďte svätí, lebo aj ja som svätý. Apoštol Peter, ktorý napísal tieto slová, tak cituje zo starej zmluvy priame Božie slova, priamy Boží výrok. Buďte svätí, a vieme, že slovo svätý znamená oddelenie. Pán Boh túžil, aby izraelský národ bol oddelený od všetkých ostatných národov sveta. Aby bol tento národ oddelený napríklad od násilia, od prekrúcania práva, preto čítame často, aby sa zastali práva vdov a sirôt. Aby boli oddelení od službe modiel, aby boli oddelení od sexuálnej zvrhlosti a podobne. A ten výpočet by sa dal pokračovať ešte ďalej a ďalej. Ale my z histórie Izraela vieme, že bolo iba zopár akýchsi svetlých období, akoby výnimiek, kedy Izrael bol poslušný Božiemu slovu a skutočne bol oddelený. Vieme, že práve tie prorocké knihy svedčia o tom, že Boží národ konal ešte horšie ako okolité pohanské národy. A tak podobne ako Izrael mal byť oddelený, mal byť iný,
tak je Božia vôľa, aby sme aj my, ako vykúpení Pánom Ježišom, ktorí sme boli očistení, aby sme aj my boli oddelení od spôsobov, ktoré vidíme okolo seba. Ako by nám Peter chcel povedať, veď za vás bolo zaplatené. A to výkupné bolo veľmi, veľmi drahé. Aj o tom výkupnom sme počuli slova apoštola Petra. Veď viete, že zo svojho márneho počínania, ktoré ste zdedili po otcoch, boli ste vykúpení nie porušiteľnými vecami striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou nevinného a nepoškvrneného baránka Krista. A krátko predtým apoštol Peter svojich čitateľov napomenul, ako poslušné deti, nepripodobňujte sa predošlým žiadostiam z časov nevedomosti, z časov, keď ste ešte o tom nevedeli, že to je zlé, z časov, keď ste nepoznali Boží zákon. To znamená, nevracajte sa do toho, ako ste žili predtým. Stali ste sa Božími deťmi. Veľmi draho bolo za vás zaplatené. Kristus dal všetko, on povedal, je dokonané, to znamená, je zaplatené. Stali ste sa dedičmi večného života. Nikto vás o to už nemôže odlúpiť. A je absolútne nelogické, aby ste tým najväčším Božím darom pohrdli a žili tak, ako by ste Krista nepoznali, ako by za vás nebol zaplatený. Tá dnešná nedeľa, bratia a sestry, ktorá nesie názov Život v Kristovi, a všetky tie texty, ktoré nám dnes zneli, nás majú viesť k tomu, aby sme sa dnes zastavili a veľmi pozorne skúmali. Ako vôbec ja žijem? Ako si počínam? Ako sa správam v tom bežnom živote? Nie je tu v chráme, keď sa možno usmievam, nie je tu v chráme, keď vyzerám možno zbožne, ale ako žijem v tom mojom bežnom živote? Je môj život v pondelok, v útorok, v stredu a tak ďalej, je môj život nasledovaním Krista? Je môj život oddelený iný, ako keby som Krista nepoznal? Je môj život iný od tých, ktorí Krista nevyznávajú? Alebo splývam s mojím okolím? Aby som nevytrčal, aby som nebol terčom kritiky, a poviem to konkrétne, keď všetci okolo mňa odpisujú, a to sa týka žiakov, síce už sú prázdniny, ale keď všetci odpisujú, prečo by som aj ja neodpísal? Keď všetci okolo mňa v práci konajú nepoctivo, prečo by som ja bol iný? Keď toľkí kupujú bez bločku a nič sa im nestane, prečo by som ja mal byť v tomto iný? Prečo by som ja mal strácať? Prečo by som ja mal byť škodovať, keď ostatní si prilepšujú a nič sa im nestane? Nikto im na to nepríde. Koho sa oni boja? Nejakej kontroly? A koho sa ja bojím? Pred kým mám ja báze? Pred živým Bohom? Alebo pred tým, aby na mňa v tej chvíli neprišla kontrola? A čo hovorí Božie slovo? Ako je svätý ten, ktorý vás povolal, aj vy buďte svätí, to znamená oddelení v celom svojom počínaní, v každom jednom skutku. Veď je napísané, buďte svätí, lebo aj ja som svätý, hovorí Boh. A priznajme si, bratia a sestry, že každý z nás konáme vypočítavo a najviac to prejavuje v tej materiálnej oblasti. Ako Izrael v starej zmluve, keď im dal príkaz o tom 7. roku odpúšťania dlžôb, aj my sme presvedčení, keď si to spravím po svojom, zostane mi viac. Nebudem poslušný tomu, čo by som mal urobiť, ja si prilepším. A v podstate svojim konaním vyjadrujeme, že neveríme Bohu a neveríme Jeho sľubom. Lebo čo tam bolo napísané, keď Boh hovorí o tom 7. dni, 7. roku odpúšťania dlžôb? Ochotne mu daj tomu, ktorý si žiada. Nech nepadne zle tvojmu srdcu, keď mu dáš, lebo pre toto, hovorí Boh, ti bude žehnať Hospodin. Tvoj Boh pri každom tvojom diele a pri každom tvojom počine. Keď konáme podľa seba, v podstate neveríme, že Boh naplní tieto slova. Bojíme sa tak urobiť. Pritom Pán Boh nás volá aj tu v tomto texte, aj na iných miestach písma,
Pán Boh nás priam vyzýva. Vyskúšajte ma. Skúste, že ja splním svoje slovo. Bratia a sestry, vždy, keď konáme vypočítavo, v podstate sa spoliehame na svoj rozum, na svoje schopnosti a odmietame Boha a jeho slovo. A platí to aj v iných oblastiach, nielen v tej materiálnej, na tejto je možno najviac vidieť. Napríklad sme presvedčení, že my tie naše rodinné vzťahy dokážeme ukočírovať sami. My na to máme. Alebo že naše deti si vychováme sami, nebudeme ich zaťažovať tými Božími príkazmi, nebudeme ich vodiť či už na besiedku, na náboženstvo, nebudeme im doma čítať z Biblie, nebudeme ich predsa obmedzovať a niečo nútiť, čo ostatní nemusia. Odmietame Boha, odmietame jeho pomoc, jeho princípy. Ja mám svoj rozum, ja všetko zvládnem. Ja si ušetrím. A napokon sa vráťme k tým slovám Evanjelia, ktoré nám dnes mieli. Lebo aj tam môžeme nájsť tú vypočítavosť. Budem postupne čítať tie slová, ktoré sme počuli z Evanjelia Lukáša. Keď išli, povedal mu kto si cestou, pôjdem za tebou, kamkoľvek by si šiel. A bolo to vyznanie neznámeho, môžem povedať, adepta za učeníka Ježiša. A to vyznanie znelo veľmi nádherne. By sme povedali priam ukážkovo. Pôjdem za tebou, Ježiš, kamkoľvek by si šiel. Všetko, čo ty prikážeš, budem robiť. Ale bratia a sestry, tá odpoveď pána Ježiša odhalila, čo ten adept očakával. Lebo očakával výhody, očakával bezpečie, dnešnou rečou dobré miestečko a dobre platené miestečko. Ježiš mu povedal, líšky majú túpetá a nebeskí vtáci hniezda, ale syn človeka nemá, kde by sklonil hlavu. A my nečítame ďalej v tom texte, že by onen človek sa pridal k učeníkom pána Ježiša, že by tam prišiel ďalší. A možno to, čo sme počuli ďalej, mnohí tiež nechápu, respektíve zneužívajú a stavajú do protikladu do štvrtým Božím prikázaním, keď si to stále pripomíname, cti si otca i matku, aby si dlho žil na zemi. Pretože Pán Ježiš zas ďalej niekomu povedal, poď za mnou, bolo to priame jeho povolanie, pozvanie, a on im povedal, dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Treba pri tomto poznať okolnosti tej doby, preto to mnohí prekrúcajú. Ak niekto v minulosti zomrel tam na území Izraela, musel byť uložený do hrobu okamžite ešte v ten deň. Pretože tá vonkajšia teplota bola minimálne toľko, ako u nás bolo minulý týždeň. Aj tých 37 či 8 stupňov von. A viete, že telo sa rýchlo rozkladá, nemali vtedy ani chladničky, nemali elektriku, nemali nič. Pohreb sa musel konať v ten deň. Teda nešlo pri tomto o uloženie toho otcovho tela do hrobu, ale išlo o vysporiadanie pozostalosti, čo tiež patrilo do tej oblasti pochovať si otca. Tomuto človeku rozhodne išlo o to, aby jeho príbuzní ho neobrali o to, čo mu patrí. Ako by chcel všetko skontrolovať, aby to bolo do bodky presne rozdelené. Ale tak sa mnohé rodiny dokážu najviac povadiť práve na delení dedičstva. A pri tom poslednom prípade išlo tiež o vypočítavosť, lebo náš Pán rozhodne nebol proti tomu, aby sme niekoho objali a rozlúčili sa s ním. Keď sme čítali, ešte niekto iný povedal, Pane, pôjdem za tebou, ale dovol mi najprv rozlúčiť sa s domácimi. Ježiš však povedal, kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nehodí sa pre kráľovstvo Božie. Opäť to lúčenie sa neznamenalo, ako som povedal, objatie sa či podanie ruky, ale znamenalo to čas strávený s rodinou, ktorá rozhodne chcela o tom všetkom diskutovať a chcela ešte tomu, kto odchádzal, ako si ukázať, čo všetko tu necháva, dať mu akési rady, aby si to ešte rozmyslel, čo vôbec chce urobiť.
Tak to napríklad čítame, keď Abrahamov sluha bol poslaný, aby priviedol pre Izáka nevestu a prišiel do tej novej krajiny, požiadal tú nevestu aj rodinu a otec a brat presviečali sluhu, zostaň, neponáhľaj sa, zostaň ešte niekoľko dní. A sluha vedel, keby som zostal, nemuseli by sme ani odísť. A Pán Ježiš to veľmi dobre vedel. Veľmi dobre vedel, čo sa odohráva v mysli toho, kto toto žiadal. Pane, dovol mi rozlúčiť sa najprv s domácimi. A preto mu povedal tie slová o obracaní sa späť. Ty stále prepočítavaš. Ty stále počítaš, čo sa ti oplatí, čo získaš, čo strácaš. Ty sa chceš obzerať, ako sa obzrela Lotová žena za tým, čo zostalo v Sodome. Lenže tá Lotová žena tam zostala. Ona zo Sodomy v podstate ani nevyšla. Ako by Pán Ježiš povedal tomuto človeku, ty nerozlišuješ hodnoty, čo je večnosť, aká je hodnota večnosti a čo sú časné pôžitky. Čo by si ešte mohol mať a mohol získať. Bratia, sestry, ako premýšľame, ako konáme, nie je aj to naše konanie vypočítané. Čo sa nám páči, Pane, v tomto ťa budeme nasledovať. Ale čo nám Ty prikazuje, čo sa nám nepáči, čo vidíme ako stratu, tak sa zriadíme podľa seba. Náš Pán, ako sme to aj pred týždňom hovorili, je po pravici Otcovej a sa prihovára za nás. Túži, aby sme prijímali Jeho slovo, každé jedno slovo s úplnou vážnosťou. Aby sme nekonali vypočítavo, ale dôverovali Jeho slovám. Lebo to, čo nám sľúbil, že nám dá, že nás požehná, ako to čítame v Starej zmluve. Že preto to ťa požehná Hospodin tvoj Boh vo všetkom, čo budeš konať. On to naozaj aj urobí. Lebo on je živý Boh. Ten, ktorý sa nezmenil. Ktorý má s nami tie najlepšie plány. Ktorý nás preto povolal, aby sme my boli oddelení a svätí. On nás takto volá a pozýva. Buďte svätí, lebo aj ja som svätý. Počujme to jeho volanie. Poslúchnime. Nezdráhajme sa. Nekonajme vypočítavo. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Náš dobrotivý Pane, ďakujeme Ti, že Ty, keď si chodil po tejto zemi a počul si vyznania mnohých, ako ťa chceli nasledovať, Ty si videl do hĺbky srdc každého jedného človeka. Ako to myslel vážne? A my to v tých Tvojich odpovediach môžeme cítiť a vnímať, že pri mnohých bola veľmi veľká vypočítavosť. A hľadali tie vonkajšie, akési vonkajšie pôžitky, naplnenie svojich vlastných potrieb a nešli im o Tvoje kráľovstvo. Ale ďakujeme Ti, Pane, že si nás nepovolal k tomu, aby sme súdili iných, ale dnes si hovoril svojim svätým slovom k nám. A vyznávame a priznávame aj my. Toľkokrát sme konali a stále konáme vypočítavo. A pýtame sa, čo z toho budem mať. A v podstate neveríme Tvojmu slovu, Tvojim zasľúbeniam. Ale veríme svojmu vlastnému rozumu. Tomu, čo sme sa možno naučili, tomu, ako nám to funguje v tých našich spôsoboch. Ďakujeme Ti, že aj dnes nás voláš, aby sme poslúchli Tvoje slovo, ako sme čítali 5 šekelov, má byť 5 šekelov. A 10 šekelov, 10 šekelov. Aby sme poslúchli to, čo si Ty, Pane, aj povedal tým, ktorí ťa skúšali, keď si povedal, čo je cisárovo, dávajte cisárovi. A čo je Božie, dávajte Bohu. Aby sme, Pane, aj v tomto ťa nasledovali. V každom jednom našom počínaní, k tomu si nás pozval. Lebo Ty si svätý a pozval si nás k tomu, aby sme my boli svätí, oddelení pre ten život, ktorý si nám Otče zjavil na svojom synovi. Ďakujeme Ti, že v ňom si zaplatil za nás. Dal si všetko. Aj nás voláš, aby sme Tebe dôverovali.
Neriadili sa svojim vlastným rozumom, ale prijali tie tvoje princípy, tvoje rady. A tieto aj odozdávali našim deťom, generácii, ktorá prichádza po nás a odpoznáva, že si ich často nechávame pre seba. Že tie naše deti nechávame aj v nedeľu doma. Že tým našim deťom nečítame tvoje slovo. Odpoznám, že aj v tomto ti nedôverujeme a riadíme sa svojim vlastným rozumom. Zmiluj sa, Pane, nad nami. Zmeň nás. Meň nás na tých nových, na tých, ktorí sú takisto oddelení, svätí, ako si ty svätý, lebo k tomu si nás povolal. Ďakujeme ti, Pane, za tvoju trpezlivosť.